ctení hostia, kolegyne, kolegovia, milí študenti. Nie dvarí prevratnejšie objavu históriu ľudského ducha, ako je kniha. Či už v podobe pergamenového zvitku, papírusu či papiera, bola a stále určená na to, aby zachovávala, prístupňovala poznatky a skúsenosti človeka. I keď sa jej vzhľad stáročiami menil a dnes dostáva úplne novú podobu, podporenú výpočtovou technikou, sprevádza človeka po celý život. Od knihy je už len krôčik po knižnici, ktorá má špecifickú úlohu starať sa o to, aby sa duchovné bohatstvo dlhodobo uchovalo a vhodne prístupňovalo všetkým, ktorých nevyhnutne potrebujú k svojej práci, vzdelávaniu, ale i aktívnemu oddychu. Poslaním špecializovanej knižnice, ako je aj naša slovenská plnohospodárska knižnica, je zhromažďovať, spracovávať, uchovávať a poskytovať vedeckú odbornú knižnú, časopisnickú a špeciálnu literatúru, ako aj vedecko-technické a ekonomické informácie študentom, pedagogickým a vedecko-výskumným pracovníkom a tiež ostatným zamestnancom našej univerzity, ale aj širokej odbornej verejnosti a záujemcom literatúru z nášho mesta či regiónu. To sú strohé slova definície. No my, čitatelia, často ani netušíme, aký dlhý reťazec prác, koľko precíznej mravenčej práce sa skrýva za tým, kým sa nám potrebná kniha dostane do rúk. Ide nám predovšetkým o to, aby sme čo najskôr držali v ruke potrebnú publikáciu. Vážim pritom slova vďaky vedenia Slovenskej poľnohospodárskej univerzity za realizáciu tohto diela patria mnohým, ktorí sa pričinili o to, že tu dnes slávnostne striháme lásku. Ďakujem pracovníkom Ministerstva školstva a Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky, ktorí realizáciu projektu zastrešovali, Slovenskej národnej knižnici ako koordinátorke projektu, na základe ktorého boli získané prostriedky na dobudovanie a vybavenie pracoviska, stavebnej firme Novosedlík, ktorá rekonštrukciu realizovala, a v neposlednom rade vedúci funkcionárov univerzity, ktorí počas uplynulých rokov mali v popisu svojej práce riadenie knižnice, ako aj pracovníkom útvaru investícií našej univerzity, ktorí realizáciu rekonštrukčných prác zabezpečujú. Ďakujem všetkým jednotlivcom, ktorých práca je zosobnená v modernom exteriéri aj interiéri tejto novej informačnej a dúfajme, že aj kultúrnej a vzdelávacej ustanovizni nášho mesta a regiónu. Finančné prostriedky prekročujú určitý limit, vláda už ďalej neprispela na to, pretože má tiež svoje určité zásady a univerzita tie peniaze nemala na to. Tak až teraz, minulý rok sa naskytla taká príležitosť, že tá Slovenská národná knižnica vypísala projekt, ktorý sme sa prihlásili. A ako povedal pán generál riaditeľ, prispel na sumu 14 miliónov. Aj samozrejme, že my sme museli ďalšie niekoľko, 10-12 miliónov dať, aby sme takýmto stavu dostali knižnicu. Posledná otázka, čo univerzita plánuje takéto VP, takýchto rozmerov blízkej budúcnosti, to sú tie investovať? Tí investori, ktoré sme teraz videli, tak nie sú celé, ale je to ešte druhá časť, ktorá nie je ukončená. A sú tam dve obrovské poslúchárne, 300 študentov, potom je tam ďalej miesto pre dve katedry a na samom vrchu sú ateliéry pre záhradní architektov. Na najbližšom období sa nám začne stavať nový internát za novodobou veľká akcia. Ďakujem.